si späť svoj genetický božský vzor. Genetický božský otlačok božskej identity zo všetkých časov, priestorov a osí mojej existencie späť cez zlaté síto do mojej kryštálovo-kristovskej matrice srdca. Vraciam späť všetok genetický otlačok, ktorý nepochádza z kryštálovo-kristovskej matrice srdca do miest pôvodu a vzniku. Žiadam o urýchlený transport. Spájam sa so svojou pôvodnou kristovskou rodinou a plne aktivujem sieť Kristovho vzostupu. A tak prinavraciam svoju pôvodnú identitu do Božieho chrámu, do Božieho domu. Amen. Pripájam sa k svojej materskej lodi Nového Jeruzalému a spoločne s mojou svetelnou rodinou opäť staviame a prinavraciame do hmotnej roviny chrám Boží, chrám Šalamúna, chrám rovnováhy muža a ženy. Chrám plný múdrosti, lásky a mieru. Chrám, ktorý sa stáva jadrom zeme.